Vítajte pri mojom ďalšom videu, tentoraz na tému, čo som dnes jedla. V tomto videu môžete vidieť, ako si vyrábam domáce rastlinné mlieko, postupy k niektorým receptom, ale i čo to z môjho bežného dňa. Samozrejme recepty nájdete všetky dole v popise, takže sa nemusíte báť, že by vám počas videa niečo ušlo. Ako prvé som si pripravila konopno-ovsené mlieko. Na jeho výrobu potrebujeme pol odmerky konopných semienok, 1 odmerku bezlepkových ovsených vločiek a toto všetko zalejeme vodou po rýsku 1100 ml. Zvolíme program obilninové mlieko a približne za 20 minút máme hotové domáce rastlinné mlieko. Mlieko následne precedíme a karafu zatvoríme. Ďalej som si pripravila ovsenú kašu ako každé ráno. Do malého hrnca nasypeme 4 polievkové lyžice bezlepkových ovsených vločiek, 1 polievkovú lyžicu kokosovej múky a prilejeme 200 ml konopno-ovseného mlieka. Kašu varíme na miernom ohni do zhusnutia. Sladidlo vždy pridávam až do hotovej kaše. Tentoraz je to 1 polievková lyžica agáve. Kašu prelejeme do misky a ideme ju ozdobiť. Ako prvé pridáme mandlové maslo. Ďalej kašu posypeme chia semienkami, pufovaným amarantom, mandlovými lupienkami, no a na záver kokosovými lupienkami. Každé ráno si okrem kaše spravím aj čaj. Najčastejšie medovkový, rakitníkový alebo zázvorový. Obed som dnes mala veľmi jednoduchý, no o to lepší. Najprv si ošúpeme 2 farebné mrkvy, nakrájame ich na menšie kúsky a poukladáme na plech vyslaný papierom na pečenie. Ďalej ošúpeme cuketu, polovicu si odložíme k pyré a druhú polovicu nakrájame na kolieska. Na záver ošúpeme batáty, zemiaky, nakrájame ich a takisto poukladáme na plech. Zeleninu osolíme a pripravíme si zálievku z kokosového oleja, 1 čajovej lyžice lanového oleja, kurkumy, mletých byliniek a galgantu. Kvaku ošúpeme a nakrájame na malé kocky. To isté urobíme aj s cuketou. Zeleninu dáme do hrnca, osolíme, zalejeme vodou a uvaríme do mäka. Na záver pridáme mätu a rozmixujeme tyčovým mixérom. Šupky zo zeleniny nikdy nevyhadzujem. Radšej ich zoberiem mojim štvornohým susedkám. Keď si nič špeciálne nenapečiem, alebo si nepripravím chia puding či smoothie, väčšinou mám na olov rád ovocie, sušené ovocie, domáce keksíky alebo rautičinku. Keďže pitný režim je veľmi dôležitý, na stole mám vždy pohár vody. Na večeru mám prevážne nejakú vegánsku nátierku. Dnes je tu azuki nátierka, ktorej príprava je veľmi jednoduchá. Azuki fazule uvaríme v osolenej vode so štipkou rímskej rasce a následne rozmixujeme s 2 polievkovými lyžicami kokosového oleja. Natrieme na rýžové chlebíky a posypeme klíčkami rukoly. Dúfam, že sa vám moje video páčilo, budem rada, ak mu dáte like a ak ešte náhodou neodoberáte môj kanál, môžete tak urobiť po kliknutí sem. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!